Ahojte, ja som Psuchták a dnes som sa rozhodol zložiť novú sériu videí, a to tutoriály, ako vytvoriť vlastný mod do Minecraftu. No a vytvárať ho budeme na verziu 1.6.4 a budeme na to potrebovať Javu, Eclipse, to je vlastne to vývojové prostredie, a Forge. Takže Javu si stiahneme, budeme potrebovať Java JDK, Java Development Kit. Stiahnete na tejto stránke, odkaz budete mať v popisku. Ďalej Eclipse ID for Java Developers. Stiahnete buď podľa toho, aký máte operačný systém, buď 32 bitový alebo 64 bitový, tak ten si stiahnete. To isté je vlastne pri Java. A Minecraft Forge, ako som už spomínal, 1.6.4. A vlastne show all downloads, túto verziu najnovšiu 1.3.4.5, tu mám aj ja, to si stiahneme. SRC, source, budeme potrebovať. No a v tejto verzii si ukážeme vlastne len inštaláciu a v ďalších verziách už budú jednotlivé tutoriály na blok, item a podobne. Dobre, to by som mal rýchlo stiahnuť. Si počkáme. Zobraziť v priečinku. Otvoriť po preberaní dáme. Dobre. To si celé môžeme nakopírovať na plochu. Dobre, už som tu, už je to. Bolo to iba chvílička, ale už to je jedno, takže vytvoríme si novú zložku, nazveme si ju napríklad Minecraft mods tutorial. Dobre, tam hodíme vlastne tú zložku Forge a to si otvoríme a teraz to budeme musieť vlastne nainštalovať. Väčšina videí ukazuje, že hneď spustíte install .cmd, ale na tejto verzii to nefunguje, takže budete musieť otvoriť, myslím, FML, Fort Mode Loader, a tu je MC Versions, to otvoríte. Ak vám to nepôjde otvoriť, tak dajte otvoriť v textovom dokumente alebo v nejakom textovom programe, ktorý máte. A tu máme 1.6.4 a server MD5, tak to vymažete a prepíšete na... Tu je vlastne iný ten kód. Uložíte to. Dobre, môžete to vypnúť. No a teraz to už vlastne nainštalujeme, takže teraz to asi strihnem a vrátim sa, keď to bude. Dobre, už to skončilo. Takže ako ste si všimli, Minecraft Forge setup finished. Press any key to continue, môžete hocičo stlačiť a ono sa vám to už zruší. Dobre, takže to by malo byť vlastne už všetko. Ak ste si všimli, vytvorila sa nová zložka MCP, to je vlastne Minecraft Coder Pack. Tam bude vlastne všetko uložené, čo naprogramujete. No a už tu máme vlastne to nastavovanie skoro celé. Teraz si môžeme zapnúť Eclipse.
v tomto videu si ešte ukážeme, ako vytvoriť hlavnú triedu. No a semka vlastne zadáte cestu do workspaceu, vlastne ten adresár, kde to je všetko uložené. Zadáte prehľadávať, to mám na pracovnej ploche. A Minecraft Mods tutorial, MCP a Eclipse. To je celá cesta, teda tá vaša zložka, kde ste si to uložili, potom Forge, MCP, Eclipse a to je celé. OK. Opla, ono mi to neuložilo. Forge, MCP a Eclipse. OK. Teda toto je vlastne tá celá cesta. OK. Teraz už len počkať, kým sa to zapne a môžeme si ukázať tú hlavnú triedu. Tam bude vlastne nastavená hlavné nastavenie toho modu, teda vlastne ten názov, verzia, autor. No a od toho sa už bude odvíjať celá tá zložka, celý ten mod. No. Takže tu máme vlastne ten Project Explorer, tam vlastne prehľadáva všetky tie priečinky, knižnice, čo sú tam, vlastne aj tie vaše mody. Otvoríme si to, ďalej tu máme zložku srdce, to si otvoríme. A tu už, ako ste si všimli, sú všetky naprogramované triedy v celom Minecrafte vlastne, teda napríklad Net Minecraft Block, to si otvoríme, máme tu triedu Block. No a čakajme, kým sa to otvorí. No a tu je vlastne celý ten, všetko o tom bloku vlastne nastavené, napríklad Public Static Final, Ore, Redstone, Glowing, vlastne keď svietí. Toto je klasicky, keď je vypnutý, keď nesvietí. A sú tu vlastne všetky všetko je tu nastavené v týchto triedách. Dobre, my teraz keď chceme, keď chceme vlastný mod, tak klikneme práve na to source, srdce a new package, to je vlastne tá zložka. A nazveme si ju, ako chceme, aby sa volal náš mod, tak my to nazveme teraz tutorial. OK. Ak ste si všimli, je taký bledý, ostatné sú také vyfarbené na hnedo, to pretože ešte tam nemáme žiadnu tú triedu, class. Ak si všimneme, tu už nie je niečo, tak je to zafarbené, teda keď dáme new, class a nazveme si ju main, ako hlavná trieda, finish. A už je vyfarbená. Dobre, takže už sa nám vytvorila vlastná trieda, semka máme package tutorial, to je vlastne umiestnenie tej triedy, teda tutorial, semka to máme uložené a public class, medzi tieto dve zátvorky budeme vlastne písať ten väčšinu toho modu. No a teraz si tu nastavíme najdôležitejšie tie veci toho modu, základnú konštrukciu ako keby. Dáme zavinač mode, dve zátvorky a tu dáme vlastne mod ID rovná sa main ako názov triedy tu bude bodka mod ID čiarka name rovná sa úvodzovky, tu bude názov vášho modu, takže tutorial čiarka sem ešte version rovná sa úvodzovky 1.0.0 alfa dáme. Takže toto máme, že nám to nejaké chybí, takže budeme si musieť niečo povedať o importoch. Ak ste si všimli, keď dlhšie ukážem na ten mod, tak nám tu naskočilo okienko, my dáme import. Naimportovali sme to a už nám v tomto nehádže chybu. A to preto vlastne, lebo ono to ten mod nepozná, nevie čo to je, ale ono to už v samotnom Minecrafte je naprogramované, nastavené. Teda keby to nebolo, tak by sme to museli celé písať na novo, ale ono to je, teda my si to iba naimportujeme.
teda mu vlastne povieme, kde to má hľadať, kde je to už nastavené, teda import a semka je vlastne tá cesta, kde je to naprogramované. Teda keby sme to hľadali, tak tu máme cpv, moc, fml, common a mod by tu niekde mal byť. Common, semka otvoríme a semka niekde by malo byť mod tu. Teda semka je to vlastne už nastavené a nemusíme to písať celé. Semka ešte to hlási chybu, to si neskôr opravíme. No a ešte tu na to nastavíme znova zavinač dáme a network mod zatvorky a tu bude client site required rovná sa true čierka server site required required rovná sa false a semka mám tiež chybu required. Dobre, ešte to naimportujeme, import a malo by to byť správne. Semka neviem prečo mám sedmičku. No a je to vlastne nastavené, toto máme nastavené, že je požadovaný klient a semka server, že nie je požadovaný, teda je to určené na single player, lebo klient je vlastne single player, server multiplayer, teda single player je požadovaný, multiplayer nie je požadovaný. Takže to máme a teraz si uvedeme medzi tieto dve zatvorky, kde budeme nastavovať ostatok toho modu, teda public static final string a mod ID rovná sa a tu vlastne string je dátový typ, tu určujeme aký je to dátový typ a string je dátový typ textu, teda semka bude nasledovať text, preto tam budú dve úvodzovky, text sa píše vždy medzi dve úvodzovky, nakoniec ako niečo evidujeme sa dáva vždy bodkočierka a medzi tieto úvodzovky si nastavíme ten mod ID, teda psuchták, ako na vaše meno, potržník a za to si dáme názov vášho modu, teda dáme tutorial. To sme si iba nastavili mod ID, lebo je potrebný zatiaľ, no a používať ho budeme neskôr, teda teraz si to vysvetľovať nebudeme. A ešte vytvoríme void, teda nastavíme zavinač init, to si vypnem, pardon, si nevšímajte, a teraz public void load zatvorky a tu dáme fml initialization event medzera event a za to dáme zložité zatvorky ako sem. Ak neviete ako sa to píše, dáme si semka medzeru alt-gr-b a enter. Ak nemáte na klávesnici alt-gr, tak ctrl alt a b. No a ešte sa naimportujeme import init import fml initialization event. No a ak ste si všimli, už nám to nehádže chybu, už je to celé správne. No a ešte si to teda zhrnieme. Semka sa nastaví mod ID, semka názov modu, semka verzia. No a semka sa už len dosadzuje pod ten mod ID, tá hodnota. Medzi tieto dve zatvorky do toho fml initialization eventu budeme dávať rôzne registre, teda keď budeme vytvárať nejaký blok alebo item, tak ho budeme musieť registrovať do toho Minecraftu, dať mu nejaký language register, teda nejaké meno, game register, teda to všetko sa bude písať medzi tieto dve zatvorky. No a to by malo byť v hlavnej triede všetko, môžeme si to vyskúšať, spustíme to, uložím to klávesovou skratkou Ctrl+S, spustím. Dobre, spustila sa nám konzola, ak ste si všimli, a tu píše všetky akcie, ktoré prebiehajú. Searching, niečo vyhľadáva, nejaké tie položky, potom konfiguruje, nestíha sa to čítať, nedá sa to stihnúť čítať, ale vlastne všetky akcie, ktoré vykonáva, tu píše. No a už sa nám to zaplo, ak ste si všimli 4 mods loaded, teda 4 mody, modus a semka je Minecraft Coder Pack,
to je to MCP, Forge Mode Loader, Minecraft Forge a ešte tu máme ten náš mod, tutorial 1.0.0 alpha. Takže funguje nám to a to je pre tento diel asi všetko. V ďalšom dieli si pravdepodobne ukážeme item s textúrou, no a to je teda všetko, tak sa majte, čau.